čas. Takže môžeš zazvoniť a časomiera je pripravená. A máme to. Idem pozrieť Teresku. Perfektne prekročila. Tak, výborne. Dobre to bolo. Úlohu považujem za splnenú, lebo nemá to tam žiadnu inú podmienku, len preložiť hrnček. Je to jedno, koľkokrát to jazdec obkrúži, alebo čo tam vlastne spraví. Jaký... Tak, výborne. Krásne všimnite si, ako dievčatá nachystali skalku, jaká je pekne vyleštená, jaký má zadok podstovaný. To my jazdci si tak upravujeme koníky na závody, aby sme ich mali pekné. Často im zapletáme aj chvost, aj hrívu. Tereska bez väčších problémov absolvovala, blíži sa do konca. Poď, smelo kráčaj, nech sa dostaneš za kyble, môžeš